Troszkę to może zupełnie, ja nie jest kończy, nie wiem, że cebola u odwodnika, nie? Kucyk do wiatry zabrać, nie? To okiem pozostać. Albo produkcję, nie? Mhm. Aż ty robię tak, wiesz, coś tu rozsadkam, że nie, to on całkiem pokapisz. Wiem, że tu to czyszczę własne, te włosy są poprekładane, wiesz. Mhm. Nie, to tak kółko robię, wiesz. No, że jeszcze muszę mieć jakieś... Takie wiemy, jak chcesz. Jasne, jasne. Ciao. Idziemy. Dobre. Jaki Monika wyjdzie dneska? A hej, wyjdzie na dole duchu za chwilę. Dobre. Właśnie boli, żerli długo precz. Dobre. Ciao.
pozrieš, to už no, nie je čo strihať, ne? Tak, dobre, tak dobre, môže byť, hej? Nie, no hore dole strátim vlastne. No určite, že oni furt idú na strane, lebo sú malo do jednej strany. Dobre, tak. No, je také, že máš kus, ne? Takže je tak zavadzaj v očiach, sa to vyneš. Dobre. No prvý je som na štvrté mestro vyčetný. Toľko, toľko? Nechaj, grá. Dokončím ofenku. Čo ty robíš? Raz tak to nikto ešte stíha, ne? Á, všetko. Ale nie, všetko. Po hode bolo, že bolo, ne? To je to prvý krát, som mala príjemnosť, koľko tak som stíha, tak istým. Tebe super, rýchlo rastu. Ale tak, keby ty šel, to by som tak stíhal, tak. Joj. Už bierím jasne, bez neurásne. Ona by tiež mohla sa tu skračovať, ne? Tým pádom, že nemá tie vlasy pevné, vieš, že sú také. A to neviem, jak by nekričím, čo ti kračovať. Prečo, taký bok trošku, nie krátke, také. Trošku kratšie zadu, ono by to fajn vyzerávať, si myslím, ne? To tak ešte neviem. Fika je dobrá, ne? To je stvrtotka. Super, čo by sa dá. Ukáža líniu. Keďže som našla svoje, tak čo mi vie ostriť okno, tak ako mu poviem. Kade zničkám sa čo mi potom? Nie, nikdy. Musíš mi dať recenziu. Nikdy. Tebe, tu dlho som prišla, povedala som ti tak chcem, presne tak si to odtýva. Ne, ja počúvam. Asi tam to bude. Ja ti poviem, že ja to strým zažiaľ si. Na budúť.
Żaden słabo nie będzie znał. To aż do takich ekstremów nie pójdę. Komu nie każę robić? No właśnie nikomu. Ale że ty nie musisz. Jak widać, ty nie. No. A może trudne tak? No, presne tak som chcela. To ti máš útlhšie nevadí, ale to tak chytlo vám, vieš. Či? Sviniem to. Nemusí to byť úplne rovný. Tak to bude. Dobre? Čiže sa aj viac zadné vlasy pustíš. Malo si dlhšie pustíš. No, tak to vypadá dobre. Tie dĺžky. Tak si chcela čierno. Chvíľu máme.
Máš teda sklosti, čiš to mi kráš. Vyvážené na ideji. Ešte dá sa na mňa dáš? Stačí. Myslím, že stačí. Ako niekde je to, super to vyzerá, keď má holú hlavu aj ženská, ale to musí mať na to hlavu takú. A to nechceš vyčistiť? Mm-mm. Vystrieha, dostrieha na to pod svinu. To čo je, na sklíňa keď chceš. Budeš sa to píkať po tom kúsku. Tak potom nechcem. Chceš na to. Že sa píkam do keľu, ne? Ešte, jak zastierne, čo ješ dať, ne? Á, to je asi skôr na česanie taká. Podám ti? Nechaj,
srci, ne? No, to je super, že to prehrad, když hoci jaké stojí, to je malé. Čo? Ne, to prostě žádný. Tak pozeraj svoje všechno. Tak jak si mám, já nevím, se takto tvářit. No, dáj, no, dáj, no, ty dobře, ne. Super, nekompetně. Děkuji.